No ja si myslím, že by sa tu mohli zmeniť tie kopanice, že treba tam teda tie cesty, hlavne tie cesty, nech už je to v poriadku. A tá Horná Hodruša nech trošku teda skvieta, lebo to je, je to tam také, také opustené sa mi to zdá. Ako by ste si vedeli predstaviť nejak, aby skvietala viac? No tak už je tam klopačka urobená, ale napríklad to okolie je také, také smutné. No. Že čo si ľudia nespravia sami, tak to vlastne tam nemajú. No. Čiže obec by sa mohla postarať trošku aj skrášliť to. Pravda, že hlavne tie cesty, lebo však tady to chodí veľa a smerom na Štiavnicu sú tam jazera a treba to nejako urobiť. Veď je tu dosť tých chatarov, chvála Bohu teda, že chodia, ale ja si myslím, že hlavne tie cesty a trošku to upraviť a bude to krásne. Treba si uvedomiť, že cesty ako také nie sú vo vlastníctve všetky obce. My máme v celej dedine takmer 40 km vlastných ciest a kopanická cesta smerom od Píly až po Rychňavskú križovatku je majetkom vyššieho územného celku, takže dosť bojujeme za to, aby cesty sa vlastne dali do poriadku z ich prostriedkov, pretože my nemôžeme vynakladať prostriedky do cudzieho majetku. Skôr máme problém a chceli by sme vynoviť cestu od Rychňavskej križovatky do Dômkov. A tam vlastne by mali byť aj naplánované zvodidlá, ktoré sme chceli riešiť už minulý rok, len sme ich neporiešili a chceli by sme to preinvestovať alebo postaviť tento rok. No a ako vyzerá, keďže teda bojujete dlhé roky za obnovu tej cesty až od Píly, ako to vyzerá? Slúbili teda niečo, bude sa robiť? Prvorade má vyšší územný celok, chce riešiť cesty druhej a tretej triedy, toto je až následná a ďalšia klasifikovaná trieda cesty. To nie je ani tretie triedy? Nie, samozrejme, že nie, to by som zase klamal. A potrebujeme tam nielen obnoviť živičný povrch alebo asfalt, ako sa ľudovo hovorí, ale aby vlastne ten asfalt nebol ničený, bolo by dobre obnoviť aj tie rigoly popri ceste, pretože v zimných alebo jarných mesiacoch pri stápaní snehu dosť veľké problémy robia aj vody ako také. No a vy teda tú časť do Dômok, to sa rozprávame o tomto roku, že by ste to mohli? Čas minimálne výsprávky by sme chceli realizovať tento rok a je to dosť dlhý úsek, takže bolo by potrebné nájsť v rozpočte na to peniaze, ktoré, čo viem, tak nie je to tohto roku, ale v prvom rade musíme vysúťažiť, naprojektovať a takýmto spôsobom. O akej sume sa tam rozprávame, o akej investícii? Práve, že to musíme naceniť, presnú sumu naceniť a vlastne potom môžeme konkrétnu sumu, pretože nám vlastne suma cieľová vyjde z verejného obstarávania. A tie iné vedľajšie cesty, ktoré pravdepodobne teda patria obci, no hlavná cesta cez Kopanice, ale potom sú tam určite nejaké teda cestičky. Tie priebežne sa opravujú, nie všetky sú v takom stave, ako by som si aj ja predstavoval, ale tie relatívne by som povedal, že vlani sme niečo poopravovali, ale treba počítať aj s tým, že sú tam také miesta, kde nám vznikajú chalupy, a nie sú tiež v nejakom výbornom stave. Čiže aj s tými rátate a priebežne budete? Priebežne sa staráme aj o tie, len vrajím, že mohlo byť aj lepšie. Dobre, keď odídeme od týchto ciest na Kopaniciach, čo tam je, čo tam bolo a už nie je a čo tam pripravujete možno iného charakteru? Kopanice ako také, je tam stabilných obyvateľov zhruba okolo 150. Po väčšine sú tam už chalupári a skôr sa mi jedná, aby sa to okolie ako také skrášilo, pretože dosť enormný nárast je tam budovanie chalúb a je potrebné tomu zabezpečiť aj potrebnú infraštruktúru, čo by sme troška chceli pribrzdiť, pretože je tam potrebné dobudovanie nejaké aj vodovodu a týchto zariadení a nemôže sa tak nekontrolovateľne, ako sa nám tam šíri výstavba chalúb,
byť, aby nám z toho nevznikla ďalšia rýchňa alebo niečo podobné, lebo treba si uvedomiť, že všetky tie tajchy sú zaradené do UNESCO a takisto už sa vyjadruje k tomu aj pamiatkový úrad a majú už problémy pri niektorých tajchoch úplne s tým, že je tam dosť masívna výstavba a neprospieva to tomu, ani tomu okoliu, ani tomu rekreantom a celkové je tam životnému prostrediu a je tam dosť vysoká zástavba, čo nie je ani pre nás už žiaduce. A beriete tie kopanice, myslím ako obec teraz, ako nejakú aj výhľadovo rekreačnú časť obce? Treba si uvedomiť, že aj celá obec ako taká, my sa musíme sústrediť na turistický ruch, lebo sú v tejto spodnej časti sú nejaké priemyselné zóny a sú tam aj nejaké fabričky a musíme zabudnúť na to, že niekedy Sandrík bude Sandríkom, ktorý zamestnával 2000 ľudí. To už musíme si povedať pravdu, že to už nebude nikdy. A treba sa sústrediť na cestovný ruch, čo sa týka týchto častí, ako sú kopanice a časť odrušenie je celá, pretože z tohto môže plynúť aj nejaké financie do obecnej pokladne. A týmto smerom by som sa chcel, aby sa obec uberala. No, ja som práve narážal, že či teda tam plánujete, ak by ste to teda ako rekreačnú časť, že či tam teda plánujete vy ako obec zriadiť niečo rekreačné, hej, možno nejaké. Obec ako taká nebude budovať niečo ako rekreačné. No, myslel som zrovna hotel, ale nejaké šuchačky, alebo nejaké ihriská pri vode. Práve, že aj tí chalupári, alebo aj tí cyklisti, alebo aj tí turisti chcú ísť podľa našich zistení za tou pôvodnou prírodou. Takou panenskou viac. Skôr takou panenskou, čo vlastne kopanice aj sú z časti. A práve, že nechceme do toho nejakými umelými prvkami vstupovať, skôr rozširovať tie cyklotrasy, ktoré sú, a tam je dosť dobrá sieť cyklotras, turistických tras. A viac menej sa na tento cestovný ruch uberať, pretože čím ďalej viac turistov zaujíma takáto turistika alebo cykloturistika, skôr máme problémy s hospodárením v lese, ktoré nám vlastne ničia tie už vybudované cyklotrasy, ktoré vlastne priťahujú najviac takýchto turistov a organizujú sa aj rôzne rekreačné alebo turistické akcie, ktoré sú tam a o ktorých aj niektorí ľudia ani v obci nevedia. Napríklad teraz má byť, sa mi zdá, že 4. 5. alebo nejakým sa to volá Štek Trek. A to je vlastne beh so psom. Aha. Ja som tušil tam, keď je to štek nejakých psov. Beh so psom a vlastne jedná sa o trasu takmer 46 km. A jedna z občerstovacích staník a dosť veľká časť pôjde aj cez Odrušu, aj cez Kopanice Vyhne. A je to relatívne druhý ročník. A prihlásených je okolo 50 zúčastnených už teraz. Tak prejdeme na tú druhú časť otázky tej pani. Teda hovorila tam, spomínala aj Hornú Odrušu, že ste teda vynovili, to aj diváci vedia, lebo sme vysielali klopačku a tak ďalej, ale teda, že to prostredie Hornej Odruše ešte by. Teda plánujete nejaké možno parčíky tam v okolí, je to historická časť, kde by? Je potrebné si uvedomiť, že hlavne tam, čo zrejme pani myslela, je historická časť, aj zóna pamiatková, kde všetky tieto veci musíme konzultovať s pamiatkovým úradom. Nevrajím, že spolupráca je zlá, je dobrá, len dosť sú vysoké nároky na niektoré veci, takisto ako chceme vynoviť ten park, ktorý je na námestí, ale niekedy sa stretneme s nejakými riešeniami, ktoré my navrhujeme, že nám odsúhlasí pamiatkový úrad, pretože tie niektoré riešenia, ktoré navrhujú, sú z nášho pohľadu dosť finančne náročné. Takže musíme nejakú zlatú strednú cestu nájsť
A ďalšia vec, čo ma trápi, sú skôr tie súkromné vlastníctva, ktoré sú tam aj domy, ktoré sú v takom stave, akom sú, a sami si vlastne naši obyvateľia aj my zaplieňujeme takým technickým smogom, ako sú vraky aut, rôzne takéto veci, tak toto už sme trošku začali riešiť aj s odborom životného prostredia, pretože keď sa prejdete už len po Hornej Odruši, tak takmer pri každom druhom dome nájdete nejaký vrak auta alebo niečo také, a už aj to je z estetického hľadiska dosť neúnosné, pretože pokiaľ chceme riešiť tam tiež turistický ruch, lebo sú tam niektoré historické budovy, ktoré napríklad aj tá klopačka je zaradená do technických pamiatok UNESCO. Vlastne vedie popri tej klopačky turistický alebo naučný chodník, cestujeme v čase, aj ten tam máme trošku problémy, pretože sa nám zosúva, a vlastne tento týždeň sme začali s opravou alebo s rekonštrukciou toho chodníka za spolupráce s aktivistami, aktivační pracovníci, takisto s múzeom, ktorý je na Bane Starošek Svetých za podpory pána inžiniera Kaňu, a takisto aj Slovenskej Banskej, ktorá nám poskytla nejaký materiál, za čo sme vďační za každú pomoc, a v rámci aktivačných prác sa snažíme tento chodník znovu trošku dať do poriadku, aby letná sezóna bola v plnom prúde a mohli sme znovu tadiaľ tých turistov prevádzať, vodiť, a takisto aj na klopačku, čo vlastne má na starosti Peťo Fridrich, čo ozaj všetka čest mu, že takúto zaslúžnú prácu robí. Takže pochopil som, že v podstate nič neplánujete tam rozšíriť, budovať? Rozšíriť ako také budeme riešiť, čo som vraval, by sme chceli dať trošku do poriadku ten park, ktorý je tam. Tá autobusová zastávka ako taká nie je a v pamiatkovej zóne nie je taká, ako by som si vedel predstaviť. Nič estetického. Z estetického hľadiska. A v hornej časti je naplánované, čo sa týka pri dome smutku, vlastne prekrytie, a takisto by sme chceli niečo riešiť aj s oplotením cintorínov, pretože tiež sa nám to trošku slušne povedané vymyká, pretože dosť sa nám tam pohybuje aj zver, aj takéto veci sa nám riešime. Ale čo sa týka turistického ruchu alebo zveladenie, riešime tam v rámci možností, čo sa dá, len ja tiež privítam každú inšpiráciu, ktorú vlastne by aj obyvatelia vedeli ponúknuť, ako si by to predstavovali, len vravím, že treba uvažovať s tým, že nachádzame sa v pamiatkovej zóne a všetko musíme konzultovať s pamiatkovým úradom, pretože aj my, aj oni majú za vlastne, chceli by sme ten pôvodný ráz tej krajiny nechať, a čo sa týka aj technických pamiatok.